v hoteli Falkensteiner, ktorý je v podstate hneď pri zjazdovkách. Všade tuto dookola sa nachádzajú. Zatiaľ to pôjdeme skontrolovať, dúfame, že nám bude počasie prijať, pretože domáci tvrdia, že toto rakúske stredisko, ktoré patrí k najväčším a najmodernejším v Rakúsku, má najviac slnečných hodín. Počasie sa veľmi nevydarilo, slnka sme veľa nevideli, ale aj tak sme si to tu perfektne užili. Veď ako sa hovorí, neexistuje zlé počasie, existuje len zle oblečený lyžiar.